Administratívne členenie Slovenska sa v priebehu dejín často menilo. Jeho výsledkom ostalo 8 krajov, 79 okresov, 2890 obcí, z toho 140 miest a 3 vojenské obvody. Kým okresné úrady ostali štátnymi úradmi, obce a kraje predstavujú územnú samosprávu. Samosprávne kraje, alebo tiež vyššie územné celky, či hovorovo župy, vznikli podľa zákona o samospráve vyšších územných celkov z roku 2001. Odvtedy každé 4 roky volia obyvatelia zastupiteľstva samosprávnych krajov a predsedov samosprávnych krajov. Do pôsobnosti samosprávnych krajov patria napríklad cesty 2. a 3. triedy, stredné školstvo, zdravotnícka sústava, kultúrne ustanovizne a iné. Žarnovica patrí do Banskobystrického samosprávneho kraja. Keď vám dnes chceme priblížiť voľby do orgánov vyšších územných celkov z roku 2009, zopakujme si, že prvými banskobystrickými županmi sa stali v roku 2001 Milan Marčok a v roku 2005 Milan Murgaš. Žarnovicu priamo zastupoval v rokoch 2005 až 2009 v krajskom parlamente predchádzajúci primátor Dušan Gréger. Ako to dopadlo v roku 2009, to sa dozviete z nášho záznamu. Nie. Rok 2009 bol rok volebný. Najprv sa v marci konali voľby prezidenta Slovenskej republiky
a v júni boli na programe voľby do Európskeho parlamentu. Tretie voľby boli v Žarnovici, voľby do orgánov Banskobystrického samosprávneho kraja. 14. novembra 2009 počas prvého kola volieb navštívila televízia Panoráma postupne volebné miestnosti vo volebných obvodoch číslo 4 až 1, teda v priestoroch spoločnosti Žarnovická energetická, v základnej škole v pavilóne na Klakovskej ulici, v kultúrnom dome a na mestskom úrade. Na mestskom úrade zastihlo televízny štáb aj uzavretie volebnej miestnosti a začiatok triedenia volebných lístkov. Dve miesta pre kandidátov okresu Žarnovica v krajskom parlamente pripadli 14. novembra z 18 kandidátov Kamilovi Dánkovi a Jánovi Havranovi, primátorom Žarnovice a Novej Bane. Dovolie predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja sa zapojilo 9 kandidátov. V prvom kole získali najviac hlasov Vladimír Maňka a Jozef Mikuš. V druhom kole 28. novembra sa novým predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja stal Vladimír Maňka. V okrese Žarnovica vo voľbách zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja hlasovalo 25,7% voličov. Vo voľbách predsedu to bolo v prvom kole 27,6% a v druhom kole 18,1% voličov. Výsledky volieb predsedu sa v Žarnovici zhodovali s okresnými výsledkami. Pri voľbe zastupiteľstva by Žarnovica na druhom mieste na miesto Jána Havrana uprednostnila Jána Tomáša, starostu Župkova. Thank you.